Čaute ľudia, dneska vás vítam, no nevítam, ale vám chcem povedať, že som získal konečne standina, urobím videjko, že keď budem pušovať na 15 a toto dáme asi na proste na bronz 1 a ušiel som koľka na 26 normálne. Som pušiel, toto hneďko, ale som pušiel a mám na nejaký odpad. No, tak mám veľa času. Tak no. Tak, otvorte si ešte Megabox, aby bolo dobre. Máte tam ešte 9 Megabox. Ak